Nitra je najstarším mestom na Slovensku a prvé potvrdené historické zmienky sa datujú na začiatok 9. storočia. Vtedy dal knieža Pribina postaviť prvý kresťanský kostol na území dnešného Slovenska. Mesto bolo vtedy jedným z centier Veľkej Moravy. Nitrou preteká rovnomenná rieka Nitra a zo severnej strany sa nad ňou týči vrch Zobor. Za vlády kniežaťa Svetopluka bol v roku 881 na Zobori postavený prvý známy kláštor na Slovensku. Nitra je mestom mimoriadneho historického významu. Počiatky jej osídlenia siahajú až do praveku a oblasť dnešnej Nitry bola významným strediskom Keltov, neskôr Germánov a nakoniec Slovanov. V súčasnosti je Nitra počtom obyvateľstva 5. najväčším mestom na Slovensku a je po nej pomenovaná aj planétka Nitra. Najznámejšou pamiatkou je Nitriansky hrad z 11. storočia, ktorý je dnes sídlom biskupa a archeologického ústavu Slovenskej akadémie vied. V Nitre sídli divadlo Andreja Bagara, pomenované po významnom slovenskom hercovi a režisérovi. Od roku 1992 sa tu pravidelne posledný septembrový týždeň koná Medzinárodný festival Divadelná Nitra. Okrem divadla Andreja Bagara tu pôsobí aj staré divadlo Karola Spišáka, pôvodné bábkové divadlo.